hlavných úlohách v slovenskom znení Slavka Halčáková, Emanuel Hasson, Silvia Peteová, Miroslav Trnavský, Iveta Košková, Ivan Laca, František Kovár a Viera Strnisková. V seriáli Keď budeš moja. Ďalej hrajú v slovenskom znení Elena Podzámska, Juraj Predmerský, Anna Javorková, Anna Šišková, Ján Tréger, Michaela Čobejová, Ivan Šándor, Judita Bilá a ďalší. Vas a pedir mi calor cuando seas mía. Dcerka. Tak už sme tu. Áno, konečne. Pozri, tam je auto, čo chodí do Bieleho domu. A je tam aj Carlos a čaká na nás. Tak tam poďme, aby nás tu nenechali. Ideme. Pomôžem ti. Dobre. Ahoj, Carlos. Ahoj, Paloma, ako sa máš? Soledad, ako sa máte? Ešte nás vezmú, Carlos? Ako by nie. Pravda, že vás vezmú, veď tu celý čas čakáme len na vás dve. Paloma si z roka na rok krajšia. Vyzeráš ako... Radšej sa to ani nepokúšaj dopovedať, Carlito, ak nechceš prísť o zuby. Carlos, tento rok bol veľmi ťažký. Museli sme odísť zo San Quintínu, lebo sme nezohnali vôbec žiadnu prácu. Rozhodli sme sa, že budeme česať aj bavlnu, ale doteraz ešte neprišla. Pracovali sme v továrni, však dcerka. Áno. Ale považujeme takmer za svoju povinnosť prísť každý rok na zber kávy do Bieleho domu. Vraj tento rok budú veľmi dobre platiť. Á, myslíš? Hovorí sa to. Preto prišlo toľko ľudí. Dal by Pán Boh. Však dcerka. Pozri sa na to parádne auto. To je auto Dona Lorenza Sancheza Zambrana, pána Bieleho domu. Vieš čo, Carlos? Správaj sa slušne a kúpim ti také. Už sa tak správala, nekúpila si mu ho. Tak poďme už. Naložte to tam, prosím vás. Takto. Pomôžem ti, Palomita. Počúvaj, Carlos. Prepáč, nehnevaj sa. Upokoj sa. Dovolíte? Dovolíte? Hneď sa po vás vrátim. Pozri, mama, Don Fernando.
prišli páni. Dobrý deň, patron. Aurelio, ako sa máš, chlapče? Aká bola cesta? Veľmi dobrá. Veľmi dobrá, Aurelio. Už ste začali so zberom? Áno, pane. Toho roku prišlo veľa ľudí, keď sa dozvedeli, že bude veľmi dobrá úroda, prišli z celého okolia. Áno. Dobrý deň, doňa Ines. Dobrý deň, Aurelio. Povedz, čo sa stalo s tým múrom? Veď už to opravujú, pani. Áno, onedlho už skončia. Sú to dve cesty, Aurelio. Áno, nerobte si starosti. Poď. Aurelio, povedz. Už prišli tie dievčatá, čo k nám chodia na zber každý rok? Však vieš, koho myslím. Určite tu o chvíľu budú, pane. Ak už odo mňa nič nepotrebujete, išiel by som prijať tých, ktorí už sú tu s Dobre, dovolením. len choď. Tak, a sme tu. Áno. Povedala som ti, že táto cesta bude pre teba veľmi namáhavá, ale ty si taký tvrdohlavý. Dobre. Na čo si vôbec musel chodiť sem na haciendu? Vieš čo? Najlepšie bude, ak si deň, 2 alebo 3 oddychneš a vrátime sa späť do Mexika. Tam budem pokojnejší. Keby sa niečo stalo, čo keď sa to znovu zopakuje? Žena. Ja už odtiaľto neodídem. Také niečo nehovor. Každý deň mi vravíš to isté. Už mi to neopakuj. Nechcem to počúvať. Dobre. Choď si oddychnúť. Už idem. Áno. Dobrý deň aj vám. Dobrý deň. Ahoj, Aurelio. Ahoj, Soledad. Ako sa máš, Aurelio? Tak ako, Paloma? Fajn. Tak nás tu zasa máš. Dobre, že ste prišli, lebo pán sa práve na vás pýtal. Vždy, keď príde, pýta sa na vás dve. Chvála Bohu, že na nás nikdy nezabudol. Však, dcerka. Áno. A ty si čím ďalej, tým lepšia, Paloma. Áno? Aj moja ruka je čím ďalej, tým lepšia. Takže si radšej dávaj pozor. Dobre, zavediem vás do vášho domčeka. Fajn. Tak poďme. Jo, čo to tam máte, kamene? Keď som dal opraviť tento dom, túto izbu, vedel som, že tu budem čakať na svoju smrť. Je to pekné miesto na umieranie, nemyslíš? Drahý môj, netráp sa skôr, než príde tvoj čas. Nemôžeš ma tu nechať samú. My musíme odísť spolu, vtedy, keď to určí náš pán. Nie, keď ty budeš chcieť. Len sa pozri, ako to tu vyzerá. Vôbec sa o to nikto nestará, Aurelio. Upratuje sa tu len, keď vy prídete. Pre pána Jána aspoň nám požičaj metlu. A čo je toto? Vyzerá to tu hrozne. Podaj mi tú škatulu, vybalím ju ako prvú. Nie, počkaj, dcerka. Len sa tak neponáhľaj. Najskôr musíme zapáliť sviečku pre panenku Máriu, aby sa nám dobre darilo na oberaní. Ešte stále chceš študovať, Paloma? Nemyslíš, že si na to už príliš veľká? Predstav si, že nie. Nechcem celý život chodiť len zberať kávu. Rozumieš, musím myslieť na svoju budúcnosť. A štúdium mi poslúži oveľa viac, ako keď budem chodiť pracovať z jednej farmy na druhú. Aby si vedela, Aurelio, Tak, Aurelio, požičiaš nám tú metlu? Samozrejme, hneď ju prinesiem. Synček, Mama, ako dobre, že ste už prišli. Mama. čo sa deje, mama? Ako sa má otec? Má sa veľmi zle. Povedal, že sa musel prísť, lebo cíti, že zomrie. Porozprávaj sa s ním, synček. Skús ho presvedčiť, že pre neho bude lepšie, keď sa vrátime do hlavného mesta. Teba možno poslúchne, mňa nechce. Porozprávam sa s ním. Ale je to zbytočné, mama. Áno, choď. Ach, mama, poďme si sadnúť. Ach, moja. Porozprávajte mi, čo sa stalo. Zdá sa mi byť veľmi skleslý. Je na tom tak zle, ako by chcel naozaj zomrieť. Pane, pred chvíľou prišla ona a jej dcéra.
Zaviedol som ich do domčeka. Výborne, Aurelio. Ďakujem ti. Otec, čo ty tu robíš? Chlapče. Aká je tento rok úroda na ostatných farmách? Veľmi dobrá, ocko. Ale teraz by si sa o to nemal starať. Ak si počúval správy, čo si určite urobil, tak vieš, že tento rok bude pre kávu veľmi dobrý. Mal si zostať v meste, ocko. Dobre vieš, že nebolo potrebné, aby si prišiel na zber. Vieš, že na zber chodím každý rok. Áno, otec. No dobre. Dobre. A kam ideš? Predsa na plantáž, chlapče. Poprechádzať sa medzi kávovníkmi. Možno to už bude posledný raz, čo ich uvidím. Nie, ocko, ako ti to mohlo napadnúť? Nechaj Nie si ma. v poriadku, je nebezpečné, aby si tam išiel sám. Preboha, Iba ak Joachim. by si chcel, aby som išiel s tebou. Nie. Pôjdem sám. Ocko, prepáč, ale nemôžem ťa pustiť samého. Idem. Mama? Prečo si sa vrátila tak rýchlo? Lebo zajtra vstávame skoro ráno. Háda mi už môžeš povedať, čo si robievala v noci vonku, keď sme sem predtým chodili. Nemyslíš? Už som ti to predsa povedala, dcerka. Rada sa prechádzam po kávovníkovej plantáži. Áno. Počúvaj, mamička. Pozrime si telenovelu, aby si užila viac romantiky. Áno? Ale dcerka, už som si obliekla pyžamo. Tak sa prezleč. Čo sa ti to nepáči? Tak poďme, poď. Dobre, No. ale dones mi moje veci. Fajn. Prines mi šaty a sandály. To je hrozné. Vieš, ale on nie je jeho otec. Ale potom kto? To ti nemôžem teraz ešte povedať. Veď sa to dozvieš. Toto by mi nenapadlo. Ya me canso de llorar y no amanece. Ya no sé si maldecirte o por ti rezar. Zaspieva. Do čerta s tým dievčaťom. Každý rok sa opakuje to isté. Poviem Aureliovi, aby ju vyhnal. Nechaj ju. Nechaj. Lorenzo, nie je ti dobre? Idem zavolať doktora, alebo radšej sanitku, nech ťa zavezie do nemocnice. Nemá význam, aby si ma vodila k doktorovi, Ines. Dobre vieš, že so smrťou sa nedá hrať na schovávačku. Lorenzo, musím ti povedať niečo dôležité. Celý život som milovala iba teba. Ďakujem vám, že ste prišli tak rýchlo. Poďte ďalej, nech sa páči. Aurelio, oznámte, že prišiel pán biskup. Áno, pane. Počuj, Aurelio, čo sa deje? Na čo sem prišiel pán biskup? Prišiel dodať síl Donovi Lorenzovi. Pán je na tom veľmi zle. Soledad, ja už musím ísť. Ach, Aurelio. Počkaj chvíľu. Idem to povedať máme. Mami, vieš, čo som počula? Čo sa stalo, mama? Ach, Palomita. Prečo plačeš, mama? Paloma.
Žehnám ti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Chceš sa prezliecť? Áno. Náš pán, Don Lorenzo, práve zomrel. New York. Haló? Áno, Joaquín, to som ja. Čo sa stalo? Otec? Priletím prvým lietadlom. Zavolaj, prosím ťa, Ángele, aby ma čakala na letisku a odtiaľ pôjdeme spolu na haciendu. Áno, tam sa stretneme. Áno, ja viem, že smrť, ale... otec... Prečo práve teraz, keď všetko tak dobre išlo? Paríž. Oui? Mama, čo sa stalo? Čože? Starý otec? Nie, ale... Mama, počúvaj ma. Necháp to zle, ale nemôžem odísť zajtra z Paríža. Mám premiéru v Národnom divadle. Nie je to možné. Ľutujem. Prepáč mi. Dobre. Čau. Londýn. Mama, nevieš, koľko je tu hodín? Starý otec? Kto je to? Áno, samozrejme, priletím prvým lietadlom. Hneď tým letom ráno o 4:00. Áno, poviem to Fabianovi a Diegovi. What's happened, darling? Something wrong? Zomrel starý otec. I hneď musím ísť do Mexika. Pôjdem s tebou. Zbláznil si sa. To nemôžeš. Prečo nie? Strašne by som chcel spoznať tvoju krajinu, farmu, tvoju rodinu. Navyše taká cesta je vynikajúca skúsenosť pre takého milovníka kávy, ako som... Zabudni na to, Jeremy. Toto nebude cesta pre potešenie. Navyše Mexiko nie je pre takého človeka, ako si ty.
Don't worry. Sometimes it happens. Mne sa to stane vždy. Neviem prečo. Did you never... Nie. Je to pre niečo tu. Alebo tu. Nechaj ma samého. I think you should see a doctor. Or a shrink. Povedal som ti, aby si ma nechala samého. Poďme! Poďme! Zase sa ti to stalo? Je to vážne, Diego. Ak sa to nepodarilo Susan, neverím, že to pôjde. Myslím, že mi je to jedno. Už si dokonca začínam zvykať na myšlienku, že to bude navždy. Áno? Hej! Haló? Diana? Čo hovoríš? Už máš letenky? Áno, hneď, pravda, že je tu so mnou, poviem mu to. Fabián. Fabián, zomrel starý otec. Ako dobre. Preňho. Už odpočíva. Poďme. Diana nám kúpila letenky na prvý let o 4 ráno. Get out, please. Get out. Come on, come on, come on. Get out. Get out. Už je po oslave. Práve sa zhromaždili všetci príbuzní známeho pestovateľa kávy, Lorenza Sancheza Sabrama, aby ho odprevadili na jeho poslednej ceste. Kto sú tí všetci? Vnúci Dona Lorenza, dcerka. Pozri. To je mladý Fabián a vedľa neho jeho sesternica Diana. Ako to, že ich poznáš? Ach, dcerka. Chodívala som sem od malička. A tamten? To je tá. To by mal byť mladý Diego moja, starší syn Dona Joaquina. Naposledy bol na haciende, keď bol ešte malý chlapec, lebo ho poslali do Európy alebo niekam ďaleko. Ten odchod mu urobil dobre, lebo z neho vyrástol veľký fešák. Áno, je to pekný chlapec. Stará mama. Ahoj, chlapček môj. Je mi to veľmi ľúto. Ďakujem. Diana. Áno. Ahoj, mama. Ahoj, syn. Otec neprišiel? Áno, je v pracovni. Odkedy sme tu v jednom kuse telefonuje. Kontroluje odtiaľto newyorskú kanceláriu. Tvoj starý otec zomrel vo veľmi nevhodnej chvíli. Musela som zrušiť veľa dohôd, aby som tu mohla byť. Nerozumiem tomu, prečo musí byť smútočná hostina práve tu na haciende. Zdá sa, že si nepoznal starého otca. No, bolo to jeho posledné želanie. Museli sme ho spať. A čo ty, Bernardo? Ako sa ti darí v Tokiu? No? Ahoj. Už máš Japonku snúbenicu? Povedz. Ako sa volá?
Nehovor nič, synček. Viem, ako si mal rád svojho starého otca. Mňa si nepamätáš, Fabián? Láska moja, ako by som mohol na teba zabudnúť? Chcel som ti zavolať, keď bude po všetko. Neverím ti. Nikto sa mi to neunúval oznámiť. Dozvedela som sa to z televíznych správ. Ahoj, mala som byť pri tebe od včera večera. Barbara, toto nie je spoločenská udalosť. Nebolo nutné, aby si prišla. Aha, nebolo nutné. Poď sem. Nebuď hlúpa, neblázni. Som veľmi rád, že si tu, láska moja. Veľmi si mi chýbala. Milujem ťa. Upokoj sa, dobre? Premrazy v Kolumbii. Chudáci. Cena našej kávy na burze v Londýne a New Yorku vyskočila dosť vysoko. Tak je. V New Yorku, kde burza práve zavrela, sme dostali kávu až na 2,47. Fantastické. Ocko, je mi to veľmi ľúto. Vieš, synak, čakali sme, že sa to stane každú chvíľu. Toto je advokát Miguel Santa Ana. Je ministrom hospodárstva. Príjmite moju úprimnú sústrasť. A toto je Roberto Villavera. Pán Villa je prezident Mexickej asociácie pestovateľov kávy. Je mi to veľmi ľúto. Joaquín, nemôžeme si dovoliť, aby sa zastavil zber kávy. O 4 mesiace musíme dodať do New Yorku takmer 100 000 vriec kávy. Pozri, vonku stoja všetci zberači a nič nerobia. Ako je to možné? Majú smútok, Juan Francisco. Zomrel ich pán a vyjadrujú svoju lásku a úctu, ktorú k nemu cítili. Oveľa viac, ako ju prejavuješ práve teraz ty. Ale pokojne sa venuj ďalej svojim záležitostiam. Stalo sa niečo? Áno, synček. Tvoj strýko premenil smútočnú hostinu na obchodné rokovanie. Daj mi to. A toto je môj synovec Diego. Aj on sa pripravuje na obchod. Študuje v Londýne. Áno, študuje medzinárodný obchod? Nie. Ani obchod, ani obchodovanie nie je pre mňa. A najmä v tejto chvíli. Mám radšej pôdu. A toto bude centrum mojej práce. Tu chcem zostať na veky. S dovolením. Mami, už všetci odišli do kostola. Poďme, dcerka. Prečo sa s ním nerozlúčíš? Pozri, tu máš. Odnes mu jeden kvet. Nie, dcerka. Ja tam nemôžem ísť. Tam vpredu nie je miesto pre chudobných. Toto je Boží dom, mama. A pred ním sme si všetci rovní. Kam ideš, Paloma? Paloma. Kto je to dievča? Neviem, ale je nádherná. Nepozeraj sa na ňu. Telesné rozkoše nie sú pre teba.
Nerob si ilúzie. Ya agarraste por tu cuenta las parrandas. Dobré ráno, stará mama. Čo tak sama? Posaď sa, synček. Všetci ešte spia. Josefína, obsluž môjho vnuka. My ako vždy vstávame veľmi skoro. Áno. Ach, a zasa to dievča. Prečo jej Aurelio nič nepovie? Každý rok sa to opakuje. Človek musí znášať jej krik počas celého zberu. Choď jej povedať, aby bola ticho a rešpektovala smútok rodiny. Alebo nech odíde z haciendy. Idem, stará mama. Už sa netráp. Choď, počkám tu na teba. Dobre, hneď sa vrátim. Aurelio? Aurelio? Čo sa deje? Kto je to dievča, ktoré spieva? To je Paloma. Poviem jej, aby prestala. Nie, nie. Idem ja. Donde me aseguran mis amigos que te vas. Rajarme y arrancarme ya los clavos de mi vena, pero mis ojos se mueren sin mirar tus ojos. Y mi cariño con la aurora te vuelve a buscar. Slečna, Áno? prišiel som vás poprosiť, aby ste spievali tichšie. Naša rodina má smútok a starú mamu hnevá, keď spievate. Doňa Inés je nahnevaná? Vy ste jej vnuk však? Áno. Aha. Viete, nemyslíte si, že som hlúpa, ale ja spievam stále. A za tie roky, čo chodím na zber, mi doteraz nikto nič nepovedal. Ale máte pravdu, prepáčte mi. Vy máte smútok a ja to spievam. Ale prisahám, že to nie je z nedostatku úcty voči Donovi Lorenzovi. Ak chcete, pôjdem to vysvetliť Doni Inés. Nie, to nie je nutné. Stačí, ak budete spievať tichšie. Áno. Sľubujem vám to. Ďakujem. Nemáte za čo. Chcem vám tiež poďakovať za kvet, ktorý ste dali starému otcovi. Páčil sa vám? Bola to len maličkosť od mojej mamy a odo mňa pre Dona Lorenza. Dobre, ďakujem vám. Ahoj, Diego. Už idem. Prepáčte, slečna. To nič. Moja vôľa je, aby celý môj majetok zostal v rukách mojich synov. Juanovi Franciskovi zanechávam exportný podnik, filiálky na výrobu kávy a stroje. Joaquinovi zanechávam pozemky, kávovníkovú plantáž a haciendu Bielý dom. Oni ho musia ďalej zanechať svojim synom. Títo zase svojim synom. Lebo taká je moja vôľa a podmienka, že tento majetok nemôže byť predaný ani prepísaný na inú osobu. A vždy musí byť riadený členmi našej rodiny, ktorí budú mať priezvisko Sanchez Zambrano. To je jediný spôsob, ako zachovať moje priezvisko a obraz našej rodiny vo svete kávy. To je mačizmus. Je to vôľa tvojho starého otca. No dobre, to je asi všetko. Však... Dovolte, Don Francisco.
Ešte posledné želanie dona Lorenza. Požiadal ma, aby som vás informoval o existencii tejto obálky. Otvori ju, aby sme vedeli, o čo ide, Jorge. Prepáčte, dona Inés, ale nemôžem to urobiť. Don Lorenzo mi prikázal, aby som ju otvoril až o 4 roky. Čo to môže byť? Neviem o ničom, čo by ešte mohol zanechať. Neviem. Ubezpečujem vás, že ani ja neviem, čo v nej je. Dozvieme sa to presne o 4 roky. Jorge, žiadam ťa, aby si tú obálku otvoril v tejto chvíli. Synu môj, nemám ani potuchy, čo by tam mohlo byť. Ale musíš rešpektovať vôľu svojho otca. Nech ti nevypadnú oči. Nie, miniem tu celú svoju výplatu. To vôbec nemusíš. Chod len za ňou a povedz jej fešanda. Ona už bude vedieť, o čo ide. Aurelio, naozaj to stačí? Jasné, že stačí. Tu ju skoro všetci poznajú. Čo myslíš? Prečo si ju nikto nevšíma? Ahoj. Ahoj. Nešli by sme na chvíľku do dediny? Do dediny? A na čo? Veď vieš, je tam jeden hotelík, uvidíš, aký je pekný. Zavolaj si tam svoju starú mamu! A nezačínaj si so mnou, ty trkvas! Idem za mamou! Tak toto bol tvoj krst. Aby si sa naučil, že k Palome sa treba správať úctivo. Idem s vami do Mexika tým istým lietadlom. Chceš, aby som s tebou zostala na letisku? Kým nebudeš mať spoj do Londýna, čo? Nie, ďakujem, Barbara. No, samozrejme, počkaj. Kedy sa vrátiš? To neviem. Musím vedieť, čo bude s nami. Či mám na teba čakať? Musíš na mňa počkať. Z Európy sa vrátim skôr, než si myslíš. Neubehne ani rok a prevezmem vedenie obchodu s mexickou kávou. Ožením sa s tebou, láska moja. Vezmeme sa? Chcem mať s tebou syna. Ale čo? Ten tvoj návrh má niečo spoločné s dedičstvom. No áno, to tiež. Pozri, ak si dobre počúvala, podľa testamentu môžu byť dedičmi len synovia rodiny Sanchez Zambrano. Bernardo sa nekrúti okolo žiadnej ženy. Pre Boha, vieš, kto je ten jeho slávny asistent, ktorý dvíha telefón? No a Diego? Diego je ešte oveľa horší prípad, ak nevieš. Je impotentný. Takže naši synovia budú jedinými dedičmi, ak chceš. Čo ti, ocko? Ako sa cítiš? Zle. Tvoja matka nič nechápe. Je presvedčená, že tvoj strýko Francisco dostal najlepšiu časť dedičstva. Že by som mal protestovať. Nechápe, že tvoj starý otec veľmi dobre vedel, čo robí. Vedel veľmi presne, čo robí, keď nám zanechal tento dom a pozemky. Netráp sa, mama to časom pochopí. A ty? Tiež si nespokojný s tým, čo nám pripadlo? Nie. Som ako ty. Ako bol starý otec. Ja pôdu milujem. Som rád, že nám zanechal túto haciendu. Keď sa sem o rok vrátim z Londýna, toto bude môj svet. Dobre, poďme dnu. Už odchádzajú a musíme sa rozlúčiť. Paloma, nepovedali ti, že nemáš spievať, dcerka? Nie. Mladý Diego mi prišiel povedať, aby som spievala potichu, nič viac. Prišiel mi to povedať osobne. Stretneme sa v Londýne. Brat môj. Dávajte si pozor. Ďakujem. Neboj sa. Teta, Ďakujem uvidíme sa. Šťastie. Maj sa dobre. Povedz, Diana,
Čo tu chceš robiť celý víkend, čo? Venovať sa starej mame, rodičom. Bude mi dobre. V Londýne na mňa čaká môj snúbenec. Chcel sem prísť so mnou. Vieš si to predstaviť? Kto to je? Volá sa Jeremy. Je najlepší znalec kávy v Európe. Má najuznávanejší jazyček vo svete kávy. Vieš čo, Diana? Chcem ťa o niečo požiadať, keď sa vrátiš do Londýna. Môžeš mi postrážiť Fabiana. Keď sa sem vráti, chceme sa vziať. Ale keďže ho poznám, je lepšie poistiť sa. Barbara, už musíme Áno, ísť. idem. Poďme na Áno, ceste, už môže idem. byť zápcha. Strýko, auto ti nechám na letisku. Dobre, potom niekoho poďme. Ďakujem. Dovidenia. Ideme. Poďme do pracovne. Dobre. Nestrácajú čas. Vedel si, že sa chcú vziať, keď sa Fabian vráti z Londýna? Vážne? A keďže poznám tvojho bratranca Fabiana, neprekvapuje ma jeho náhly záujem o manželstvo. Určite to súvisí s podmienkami testamentu. Diego, tebe prípadne spravovať majetok našej rodiny. Nemyslíš, že by si mal byť taký prezieravý ako Fabian a nájsť si nejakú ženu? Nič nepočujem. Čo jej povedal? Myslím, že Luis Mario sa dozvedel, že syn nie je jeho, ale Rodrigo. Aha. Ako na ňo pozerá, chuderka. Ale mama, aká chudierka, sama si je na vine. Ak to nie je syn Luisa Maria, nemôže dediť majetok starých rodičov, nie? Ja som si to už dávno hovorila. Nie, ale vidíme. Mama, zastrelili ju! Zastrelili ju, mama! Čo sa stalo? Je tam niekto? Pýtala som sa, či je tam niekto. To sme my, doňa Inés. Povedzte, kto vám dovolil vojsť do domu. Pozrite sa, čo ste urobili. Dovol, stará mama, ja to vybavím. Určite si myslíte, že sme bezočivé, ale prisahám, že sme chceli len vidieť telenovelu. Prosím vás, prepáčte, hneď ráno dáme ten kvetináč na miesto. Pozrite, tá rastlinka sa nezlomila. Drží ju moja mama. Však mama, zlomila sa? Nie, dcerka. Vidíte, nezlomila sa. Vysvetlím vám to. Viete, všade, kde sme pracovali, bol televízor pre robotníkov. Len tu nie je. Ale sľubujem vám, že sa to už nestane. Naozaj. Diego, čo sa deje? Nič, stará mama, už idem. Teraz už radšej nehnevajte starú mamu. Prosím vás, odíďte. Zajtra prídeme a dáme do poriadku tú rastlinku. Spoľahnite sa určite. Dobre. Dovidenia zajtra. Tak zajtra. Podľa mňa zomrela dcerka. A možno aj nie. Kam ju trafil, nevidela si? Paloma, čo je? Nepočúvaš ma? Nie, počúvam ťa. Len som sa zamyslela, mama. Podľa mňa nezomrie. Má veľa peňazí, tak si môže zaplatiť najlepších lekárov. Peniaze má rodina Luisa Maria, dcerka. Ona nemá ani kde zomrieť. Ona je ako my. Ale nie. Počuj, kto to môže byť? Idem otvoriť. Nie, opýtaj sa, kto to je. No ale mama. Aby sa niečo nestalo. To je... Diego Sanchez Zambrano. Dobrý večer. Dobrý večer. Prepáčte, že idem tak neskoro. Priniesol som vám toto, aby ste mohli ďalej sledovať tú telenovelu. Kam ho mám položiť? Tam hore, tam prosím. Ale nemal si sa obťažovať, Diego, to nebolo treba. Požičiam vám ho pod jednou podmienkou. Že už nebudete hnevať starú mamu. Nie, ako by sme mohli. Neurobili sme to na schvál. Nezapneš si ho? Áno. Áno, myslím, že sa to ešte neskončilo, mama. Áno, moja, možno ešte kúsok uvidíme.
Vstávaj, Diego, potrebujem tvoju pomoc. Pred chvíľou mi volal Jeremy, je v našej dedine. Jeremy je tu? Áno, Jeremy. Prišiel z Londýna, lebo mu vraj chýbame. Je to blázon. Vstávaj, prosím ťa, pôjdeme po ňo do dediny. Nie, chod sama, áno? Nie, prosím ťa. Radšej poď so mnou. Ale prečo by som mal ísť s tebou? Prosím ťa, nemôže mi sama. No tak poď už, dobre? Nádhera, Diana. Nádhera. Vždy som chcel spoznať túto úžasnú krajinu, tvoju vlast. Tu všade cítiť magickú vôňu kávy. Áno, je to jedno z najkrajších miest. Ľudia sú tu veselí, šľachetní, pokojní. Však Diana. Mám rád veselých ľudí. What's that? Čo sa stalo? Idem sa pozrieť, čo sa deje. Idem s tebou, Diego. Ty nikam nejdeš. Prečo nie? Predstavím ti svoju rodinu. Paloma, prosím ťa, upokoj sa, no tak počuješ, prestaň. Čo sa tu deje? Ty! Paloma, nechaj ho, počuješ? Pusti ho! Povedz mi, čo sa tu stalo, Paloma? Ukradol mi televízor, ktorý ste mi požičali. Klame, mladý pán, nič som jej neukradol. Paloma, pusti ho, počuješ? No tak upokoj sa, Paloma, prestaň. Včera si ku mne dovoloval, strčila som mu hlavu do kade, preto mi ukradol televízor. Teraz mi za to on zaplatí. Ale no tak upokoj sa, Paloma, upokoj sa. No tak, na televízore vôbec nezáleží. To je maličkosť, Rozumieš? Nič sa nestalo. Ale keď ten darebák... Prestaň, Paloma, dosť. Prestaň, no tak počuješ, upokoj sa, dosť. Prisahám, že som dávala na váš televízor pozor, ale chvíľu som ho nestrážila a tento darebák, no veď uvidíš! Upokoj sa. Vieš čo? Zabudni na televízor. Nechcem, aby si mi ho zaplatila. Čo sa stalo? Prines jej pohár vody, aby sa upokojila. Nechcem nejakú vodu, senior. Teraz potrebujem tekilu, aby ma prešla tá zlosť. Tak jej teda prines pohárik tekily, dobre? Nemáme tu tekilu, Diego. Chod sa radšej poprechádzať, aby si sa upokojila. Ja sa pozriem, čo sa stalo. Naozaj chceš tekilu? Áno, ale nerobte si starosti. Ja viem, kde ju predávajú s dovolením. Pôjdem s tebou. To myslíte vážne? Vy chcete ísť so mnou na tekilu? Pravdaže? Teda, ak chceš ty. Slovenské znenie pre televíziu Markíza pripravilo štúdio Artefakt. Zvukový majster Radomír Zuzula, produkcia Naďa Marákiová, asistentka réžie Vilma Fančovičová, preklad Alžbeta Karasová, dialógy Soňa Ronajová, dramaturgia Darina Hlúchová, réžia slovenského znenia Jan Zeman.